OK, čaute, ja som Srigi, PHP developer, teraz sa dosť tak venujem devopsovaniu a za posledný rok som sa naučil trochu robiť s Kubernetesom v 128 jednoduchých krokoch. A toto je nejaký 129, ako s ním robiť trochu efektívnejšie. Je tu niekto, kto spravuje Kubernetes alebo dokonca viac Kubernetes klastrov? No výborne, máme tu nejaké ruky hore. A som tu prednášku nazval, že Bash Integration a nakoniec sa to bude týkať Z-Shellu, lebo Bash ja nepoužívam. Najskôr na začiatok taký príbeh, čo sa mi stalo nedávno. Napísal som jeden zo svojich úžasných aliasov, kak.ka. Ježi, to nie je moc dobre vidno, ale to nevadí. A teraz sa to spustilo a už som vedel, že ty vole, niečo je v prdeli. Ale teraz najskôr k tomu aliasu, to kak.ka, to je akože kubectl apply pomlčka k. To je niečo ako vyvíjať alebo robiť development na lokálnej mašine v Kubernetesi s využitím tzv. Customization. Niečo, pred čím som strašne varoval pol roka dozadu, že nevyvíjajte development aplikácie v Kubernetesi, používajte Docker Compose na to, no tak nakoniec som to bol nutený použiť. No ale čo sa stalo? Ja som ten príkaz spustil a ja som nevedel, že som bol prepnutý na iný klaster a ono to proste aplikovalo tuto tie modráky, keď som ich videl. Ježiši, ty vole, ja som to pustil voči produkcii a prepísal sa mi ingress controller, dole ešte nejaký červený error vybehol. Vrajím si, no ty kokso, produkcia je dole a jedným príkazom a toto by sa stávať nemalo. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Ja som bol akože na to pripravený. Ja mám tri klastrie. Dva sú Vagery, produkcia Review Apps a Docker Desktop, to je to, čo mi beží na mojom notebooku. A teraz zo svojho notebooku, ako keby si vyberám, že voči ktorému klastru sa ten príkaz, ktorý spúšťam, spustí, hej. A v samotných klastroch v Kubernetesi máme tzv. Namespacy, hej. A ja som pre každý, ako keby pre každý klaster vymyslel, že tá aplikácia má iný namespace. Review appky pomenovávame podľa toho, aká je vetva v Gite, hej, a predtým je prefix projektu. A hlavne som chcel urobiť to, že produkcia má iný názov namespaceu ako ten desktop, čiže keby som to náhodou pustil voči produkcii, tak sa to urobí, sa túto nový namespace QuantCore a ten production sa nedotkne. No a čo som si neuvedomil, všetky tri klastre používajú, no jasne, v tých namespaceoch sú potom ešte tie Kubernetes pody alebo kontajnery, ale všetky majú rovnako pomenovaný jeden namespace, ktorý spôsobuje to, že ten traffic sa dostane do toho klastra a rozdeľuje sa na jednotlivé projekty. Ten namespace sa volá všade rovnako Ingress Nginx. A v tých prvých dvoch je nakonfigurovaný, že využíva Azure Load Balancer a ten development používa tzv. Node port na port 8000, aby som proste otvoril v browseri nejaká localhost 2.8000 a tam sa mi otvorí tá aplikácia, hej, a tuto to ide cez verejnú IPčku internetu. No a ja som bol nešťastnou náhodou prepnutý na produkciu a ja som práve prepísal túto vec. Stalo sa to potom, že Azure dealokoval ten load balancer, uvoľnil tú verejnú IPčku, takže tá celá naša aplikácia prestala existovať v internete. Našťastie nemáme ešte žiadnych platiacich zákazníkov a ten projekt je v early stage. Že to bol taký disaster, ktorý sa stal, ale vlastne moc nebolel. Ale pre mňa to bolo poučenie, že kurina, toto by sa nemalo stávať. Proste tá recovery bola dlhšia kvôli tomu, že máme na DNS záznamoch TTL 600 sekúnd, takže proste ja som to vedel rýchlo vrátiť späť, ale 5 minút, kým sa DNS-ka zase poprepisovali a rozdistribuovali po svete. I optimálne by bolo, keby som nemal právo to takto prepisovať, hej, že používal by sme nejaké RBAC pravidlá, aby som nemohol proste tieto veci riešiť. Otázka. A ešte nemáme tých platiacich, tak ja si toho admina nechávam.
alebo architekt. Druhá otázka. My využívame Basic Load Balancer v Azure, čo sú zadarmo a oni ti to pridelia dynamicky. Zatiaľ sa snažíme ako optimalizovať čo najmenej platiť v tom Azure. Je to možné, no. Ako tu len vysvetľujem, že chyba, ktorá sa stane niekomu, ako k nej predchádzať by bolo, vravím ideálne, že z toho notebooku nesmiem na ten ingress Nginx šahať z môjho notebooku. A Vladová poznámka je tiež super, že proste toho admina by som nemal mať na tom notebooku. No, vysvetlíme si, že ako sa prepínajú klastre. Možno poznáte túto ikonku na Macu, ahoj, alebo na Windowse. Keď to rozkliknete, tam je taká schovatá ponuka, málo kto to vie, a tam si proste zakliknete, že aký máte predvybraný Kubernetes cluster a iba tam to ako keby vidíte, že kde ste. Takže ja by som potreboval vidieť, v ktorom klastri som a s ktorým namespaceom pracujem, keď som v termináli. A zároveň taká bonusová vec, čo by sa mi hodila, mňa ako fakt irituje, keď púšťam tento príkaz kubectl get pods a tam vždy musím pridať ten prepínač n a manuálne napísať názov toho namespaceu alebo hociaký iný príklad, že kubectl delete deployments, hej. Tak proste chcel by som, že by som to nemusel proste deklarovať, ten namespace v každom príklade, v príkaze. Tak najskôr sa pozrieme, ako sa rieši ten prvý problém, že chcem vidieť, v ktorom som klastri a v ktorom som namespace, keď používam terminál. Existuje na to takáto vychytávka, volá sa to kube-ps1, možno poznáte tú slávnu environment premennú PS1 v Bashi, ktorá definuje, ako bude vyzerať váš prompt na shelly. V Z shelly je to potom premenná s názvom prompt. A ono to proste pridá do toho vášho promptu, že v tom vašom termináli sa vypisuje proste pred každým príkazom, že kde ste, v ktorom klastri a v ktorom ste namespace na tom klastri. Takáto je inštalácia, to sa ako nebudeme tomu venovať, proste pre macOS môžete použiť Brew, pre ostatné distribúcie Linuxu proste priamo zo zdroja, ako a Arch Linux má na to PKB build na repozitári Aura. A tu vidíte, že pridáte si do tej svojej PS1 $cube PS1 funkciu, alebo v prípade Zshell, tak to pridáte do tej premennej prompt. Ja mám radšej, ale videli sme ten design predtým, že ako to bude vypadať, ja sa vrátim, hej, takto, a mne sa to takto nepáči. Ja mám rád tento druh promptu vo svojom shelly, ja to aj používam, že sú tu také tie šípočky, sú také rôzne značky. Tomu, co sa hovorí, že to je, využíva ten môj prompt tzv. Powerline font, čo je špeciálna pečnutá verzia fontu, ktorá práve obsahuje tie také smiešné znaky, ako tuto plus, minus, vetva v GitHube, alebo tu vidíme nejaký blesk, x-ko. Tak, a hlavne ide o tú šipku. Tak ja som chcel, aby to vypadalo tak. Našťastie ten Cube PS1 má celkom dobrú customizovateľnosť, vieme tam nadstaviť, že nejaký prefix, separátor, divider, to je skoro to isté, ale volá sa to dvakrát, suffix. Ja som sa s tým hral vo svojom editore a proste som to natvíkoval, ako by tie premene mali vypadať. Tie čísla tu, percento F, 238, to je ako v Zshelly definujete nejakú farbu foregroundu alebo backgroundu v prípade premennej K. No ja som tie farby neskúšal akože za sebou po jednej, až kým som našiel svoju vysnenú farbu. Existuje na to takýto cheat sheet všetkých 256 farieb, ktoré je možné zobraziť v termináli. Tak tam práve možno vidíte to číselko, to trojciferné,
ktoré tam treba dať, aby ste tú farbu proste potom mohli v tom Z-Shell použiť. Že ja som si takto vypimpoval tie customizačné premenné toho Cube PS1 a teraz ten shell vypadá takto. Hej, že vidím, v ktorom som adresári, tu mám svoju git branchu a potom už vidím cluster a v ktorom som namespacey. Takže toto sú moje grafické schopnosti asi do jednej hodiny a vidím, že celkom je to použiteľné a vyzerá to dobre. Takže teraz už by som asi ten príkaz kak nespustil tak slepo, keď by som videl, že som na produkčnom klastri. Ten druhý problém s tými namespacami, na to existuje tool, ktorý sa volá kubectx alebo kubens. On sa distribuje na MacOS-i v spoločnom balíku, ktorý sa volá kubens. A sú to dva príkazy do konzoly, ktoré vám umožňujú veľmi jednoducho prepnúť cluster a veľmi jednoducho prepnúť namespace. To si pridáte do svojho bashrc. A ono to potom, ešte keď máte aj dokonca rozbehané napovedanie, alebo bash completion, asi poznáte ten výraz, alebo ste ho možno počuli, napíšete príkaz, stlačíte tab a začne vám to napovedať. A ja si proste klávesami vyberiem, do ktorého namespaceu sa chcem prepnúť, odošlem enter, boom, a vidíme, že hneď aj Cube PS1 zareagoval a ukazuje mi, že som sa prepol do iného Kubernetes namespaceu. To isté, kubectx, poviem si, že chcem prejsť na iný cluster, tabulátor stlačím, dá mi zoznam toho, kam sa môžem prepnúť, stlačím enter a boom, som tam prepnutý. A vidíte, že sa vyresetoval aj ten namespace, že prefol ma do defaultného namespaceu, keď som zmenil ten cluster. Takže takýmto jednoduchým spôsobom už nemusím liesť na tú ikonu toho Dockera a hľadať to v tom menu, a zároveň to mám stále na učiach, kde som. Že také veľmi príjemné zlepšenie práce všeli s Kubernetesom. O to celé išlo. Vychádzal som z týchto článkov, to je jeden na odpornom médiu, to je druhý. Ja som to potom hodil ku sebe do svojich dotfilov, ak sa chcete pozrieť na tú integráciu s tým Z-Shellom. A to je všetko, viac k tomu neviem už čo povedať. Ak máte otázky, sem s nimi. Áno, jasné, nech sa páči. Používáš autocomplete, jakoby plugin do Z-Shell pro Kubernetes? Ja používam MacBook a tam používam Homebrew. A ty keď nainštaluješ ten kubens, tak s tým balíčkom sa rovno doinštaluje skript pre tú bash completion aj Z-Shell completion. A Fish Shell nepotrebuje žiadne takéto pluginy. Takže si pokrytý na troch rôznych shelloch. A máš to čiste ako implementáciu do Z-Shell, nebo používáš OMAI Z-Shell a máš takú... OhmazSH používam na to, aby som nemusel inštalovať QBPS1, lebo oni majú na to plugin, ale tie dva inštalujem cez Homebrew, kubectx a kubens, takže hej, dá sa to z OhmazSH, tie moje .filesy sú tak urobené. Ale neviem, že či to mám rád, lebo ten shell strašne dlho štartuje, si tam človek nahádže 200 pluginov. Ešte nejaká otázka? OK, tak ja ďakujem.